Zdravím ťa, poslucháč. Ak toto počúvaš, znamená to, že sa chystáš obdržať veľmi dôležitú správu. Chcel by som ťa totiž za všetkých členov kanála Ejstváci požiadať, aby si nás začal odberať. Vyše 50% ľudí, ktorí náš obsah sledujú, nemajú u nás odber. Podstatné na tom je, že ťa to nevyjde ani cent a nám to pritom veľmi pomôže. Zapni si tiež zvonček, aby ti vždy prišlo upozornenie, keď vydáme nové video. Ak chceš náš kanál podporiť ďalej, bude stačiť, ak dáš like na toto video a budeš ho zdieľať so svojimi Hoodboys. A ak chceš, môžeš nás sledovať aj na Instagrame alebo Discorde, kde nájdeš nejaký ten bonusový obsah a fotky zo zákulisia. To by bolo všetko. Uži si zvyšok videa. Tento príbeh bol inšpirovaný skutočnou udalosťou. Na rieke Mississippi sa uprostred jej hlavného toku vypína priehrada Iron Gates. Tá rozširuje jej tok a vytvára jazero, ktoré má v najhlbšom bode 10 až 15 metrov. A keďže nič nie je dokonalé a určite nie na tomto svete, aj na priehrade sa často stávajú problémové situácie. A ja som mal to nešťastie, že som bol zvolený ako vedúci jednej akcie, ktorá sa tam mala konať. Prisahám, že do smrti nezabudnem na to, čo sa tam v ten deň stalo. Mal som absolvovaný potápačský výcvik a navyše som sa v tomto úseku rieky Mississippi viackrát potápal. Ale na to, čo sa v ten deň malo stať, som naozaj nemohol byť pripravený. Bolo chladné októbrové ráno, keď mi zavolal môj starý kamarát, ktorý pracoval na priehrade. Hovoril mi, že vo vodách tesne pred priehradou zmizol potápač. Údajne to bol veľmi dobrý potápač a zdatný človek, ktorý bol podľa môjho kamaráta najmenej pravdepodobná obeť utopenia sa. K priehrade bol vyslaný o 5. ráno a mal za úlohu oškrabať z povrchu stavidiel riasy, ktoré by mohli podporovať rozpad konštrukcie. Ale nevynoril sa. Keď sa s ním pokúšali spojiť, v mikrofóne sa neozývalo nič iné ako statické bzučanie, čo značilo, že bol zničený. Nikto na priehrade nemá potuchy, čo sa mu stalo, ale je viac než isté, že už je mŕtvý. Priateľovú prosbu o vytiahnutie tela som prijal a o 10:00 som dorazil ku priehrade. Môj priateľ už stihol dať dokopy tým, ktorý sa mal so mnou potopiť do temných hlbín tej priehrady. Bol tam istý vojenský potápač, ja a môj priateľ. O pol 11:00 sme boli pripravení a mohli sa spustiť do vody. Aj keď v tomto úseku bola rieka kalná a bahnitá, boli sme vybavení baterkami a nemali sme dôvod sa báť. Ale tento ponor mohol byť veľmi ľahko môj posledný. Skočili sme do kalnej vody a keďže sme mali neoprény, nebola nám zima. Postupovali sme dolu do tmy a rozsvietili baterky. Pred nami dlho nebolo nič iné ako kalná voda, no napokon sa v svetle baterky predsa len niečo objavilo. Bol to akýsi konár, ktorý plával vo vode asi 2 metre nad dnom. Nám to neprišlo ani trošku divné, prečo by aj. Keďže sú tu pomerne silné spodné prúdy a papeky a vodné rastlinstvo sa často len tak vznášajú vo vodnom stĺpci. Za tým konárom som si však všimol ďalší, oveľa hrubší kus dreva, ktorý vyzeral skôr ako kmeň. Potom sme narazili na celú kopu driev rôznych veľkostí, od papekov až po klády. Preplávali sme v tom nepriestupnom kale pomedzi ne a ponorili sa až na samotné dno. Ja a ten vojenský potápač sme išli dopredu a môj kamarát bol viac pozadu. Zrazu som v minireproduktore vo svojej maske začul dýchčanie môjho kamaráta. Opýtal som sa ho, čo sa deje. A odpoveď mi vyrazila dých. Stuhla mi všetka krv v žilách, keď sa z reproduktoru ozvalo: Dobrý Bože! To nie sú klády, to nie je drevo! To sú sumce! V okamžiku, keď to povedal, som začal ja aj ten vojenský potápač panikáriť.
Boli sme v hĺbke asi 15 metrov. Voda bola taká kalná, že keď som vystrel ruku, nevidel som ani po zápestie. A boli tu s nami sunce, dosť veľké na to, aby prehotli dospelého človeka. Hneď na to som si predstavil, ako jeden z nich mohol prehltnúť toho potápača. Mal som chuť sa pozvracať, ale nebol čas na zastavenie sa. Do reproduktoru som zakričal: "Rýchlo na hladinu!" Ako odozva mi ale prišiel zúfalý výkrik môjho kamaráta. Zasvietil som na miesto, kde som ho videl naposledy. To, čo som v tej kalnej vode uvidel, som nečakal ani v najhoršej nočnej more. Môj kamarát zápasil s obrovským suncom, ktorý do úst vopchal celú jeho hlavu. Vytiahol som z kapsy potápačský nožík a zarazil ho celou silou do boku sunca. Rybu s takou pevnou kožou som nevidel poriadne dlho. Nôž sa hlboko do mesa zaril až po treťom bodnutí. Sunec pustil hlavu môjho kamaráta a s nožom v boku rýchlo odplával do kalnej hlbiny. My sme sa vedeli vynoriť na hladinu a uniknúť odtiaľ. Od tejto udalosti ubehlo už 5 rokov. No stále mám v mysli vrytý chladný pohľad tej beštie, ktorá takmer zožrala môjho kamaráta. Snažil som sa na to zabudnúť, ale viac ako kedykoľvek inokedy som si na to spomenul včera. Na tej priehrade chytil istý rybár 3,5 metra dlhého sunca. Veľký úlovok, poviete si. Aj on si to povedal a vzal ho domov, aby z neho spravil večeru. Keď ho ale pitval, objavil v jeho žalúdku zvyšky potápačskej masky a kyslíkovej bomby, ktoré silné žalúdočné šťavy sunca nerozložili ani za 5 rokov. Nepochybne šlo o zvyšky po tom stratenom potápačovi. Nám sa vďaka Bohu nič nestalo, ale neboli sme od toho veľmi ďaleko. Preto vás chcem ešte upozorniť, nikdy nepodceňujte vodu, ani jej obyvateľov. Je to úplne iný svet ako ten náš. Líši sa nielen obyvateľmi, ale aj zákonmi. Tam dole platia úplne iné zákony ako tu hore na vzduchu. Ak nezabiješ, budeš zabitý. No, a ten potápač, ktorý tam v ten deň bol, porušil hlavný z týchto zákonov. Ak sa totiž postavíte vládcom vodného sveta, nemusíte vždy skončiť najlepšie.